občasky. Zabudol som si doma. Nejde to. Víš, kašlite na to, zajtra vám ho prinesiem ukázať. Nie, nemôžeš si predávať. Veď som váš zákazník, nie? Ale presne, nemôžem predávať alkohol po 18. Nemáte ma náhodou obslúžiť, ha? Brzdi, mladý. Vy čo sa staráte? Prosím? Vy ste Lohinský? Hej. Ak ti môžem poradiť, kašli na alkohol, ani s tým nezačínaj. Môj otec hovorí, že ste debil, ha? A kto je tvoj ocko? Vravím, na Gimply nakladali aj mladší chalani, je to pravda? Ha? Tak je to pravda? Počúvaj, frajer. Zaraď spiatočku. Aha. Blbý, a teraz už aj starý, ha? A... Ak si nasratý, je dobre si to vybiť, ale neryb do ľudí, ktorí s tým nemajú nič spoločné. Chodím do ryti. Čo ti je? Nič. Počúvaj, mne sa zdá, že ty nesi kompletný. Vy nič neviete, vy vymletá hlava. Vieš čo? Dobre. Keď chceš a budeš sa vedieť správať, tak prídi ku mne do gymu. Máme tam ring, máme tam aj tréningy pre také decká ako si ty, tam sa môžeš vybuchať. Tráviť čas vymeknutými mozgami ma teda vážne nebaví.